Dnes, ako ste už možno čítali na Facebooku alebo na Instagrame, by sme chceli pokračovať v tej našej mini dvojdielnej sérii o znakoch Ježiša Krista. A vidím, že viacerí z vás, čo ste tu, ste neboli minulý týždeň a veľmi ani nepredpokladám, že ste si vypočuli slovo, takže pár vetami, nebude to dvomi ani tromi, možno trošku viac, ale chcel by som možno tak zhrnúť v krátkosti to, čo sme počuli minulý týždeň, aj pre naše, teda tí, čo ste tu boli, tak pre vaše také osvieženie si toho a pre tých, čo ste tu neboli, tak aby ste vedeli a neboli o niečo ukratení. No, ten hlavný text, nad ktorým sme sa zamýšľali, respektíve z ktorého sme vychádzali, bol z listu Galackým, zo 6. kapitoly, 17. verš. A tam sa píše, a tá druhá časť, lebo ja nosím na svojom tele Ježišove znaky. Takže z tohto sme vychádzali, že teda apoštol Pavol tu hovorí, že nosí na svojom tele znaky Pána Ježiša Krista. A teda urobili sme to, že sme skúmali, čo sú tie znaky, povedali sme si o prvých troch znakoch a dneska budeme pokračovať v ďalších troch znakoch. Ale nejde tu o znaky, pod ktorými sa myslí nejaká viditeľná značka, ale niečo, čo sa udialo vo vnútri Pavla, keď uveril v Pána Ježiša, že bol spolu s Kristom ukrižovaný a tieto znaky vnútorného ukrižovania, ktoré znútra človeka prenikajú až na vonok a tým pádom ich nosí na svojom tele. Hej? Takže ten pôvod tých znakov je vo vnútri, zmena vnútra, ktorá má dosah na vonkajšok alebo na to viditeľné telo apoštola Pavla, respektíve tých, ktorí patria Pánovi Ježišovi. A venovali sme sa teda prvým trom znakom a ten prvý znak, že apoštol Pavol bol oddaný povereniu. Mal jasný cieľ, do čoho alebo k čomu ho Pán Boh povolal a za tým cieľom utekal, išiel bez ohľadu na okolnosti, bez ohľadu na to, čo bolo ťažké, čo sa dialo napravo, naľavo za ním. On mal upretý zrak na tento svoj cieľ, za ním išiel a celú energiu, ktorú mal, vynakladal na to, aby dosiahol tento cieľ. Ešte nie sme pri tomto verši, Kirill. Potom druhý znak Ježiša Krista v Pavlovom živote bola pokora. A tu sme povedali myšlienku, že čím viac sa blížime k svätému Bohu, tak tým viac vidíme našu vlastnú hriešnosť a to, aký sme my hriešni. A nepozeráme sa na tých okolo nás, ale skúmame naše srdce a rozoznávame, koľko Božej milosti ja potrebujem. A to nás vedie k pokore. Tam sme hovorili ten text, že apoštol Pavol seba pokladá za prvého z hriešnikov. A pointa spoznania takejto pokory je blíženie sa k Bohu, stretávanie sa s ním a toto stretávanie nemá byť len nejaká jednorazová udalosť v mojom živote, že teraz som spoznal Pána Ježiša, to znamená, že som sa s ním stretol a už viac nemusím, ale že toto stretávanie sa s Pánom Ježišom má byť denné, aby ma to mohlo premieňať a aby som dospel k tomuto znaku, teda k pokore. A potom tretí znak je utrpenie. Tým, že Pavol bol jasne oddaný povereniu, ktoré od Boha dostal a smeroval svoju energiu na dosiahnutie tohto cieľa, tak všetko negatívne, čo prišlo do jeho života, pokladal ako za terajšie ľahké súženie, ktoré mu prinesie venec slavy, keď bude raz Bohom. Takže hovorili sme o tom,
cez čo všetko prešiel, aké veci sa mu udiali v živote, a že napriek tomu mu vzťah s Pánom Ježišom stál za to, že to pokladal za viac ako všetko, cez čo prechádzal. Dobre, takže toto sú tie tri veci. Oddaný povereniu, pokora, utrpenie. Prvé tri znaky Ježiša Krista na Pavlovom tele. A teda, ak by ste chceli počuť viac, môžete si to vypočuť na YouTube. A potom dneska sa teda posunieme k ďalším trom znakom. A tým štvrtým znakom Ježiša Krista bolo nadšenie. Ale otázka je, že o akom nadšení hovoríme. Keď sa pozrieme do listu Galackým 2.20, zasa 4 kapitoly pred našim textom, tak tam sa píše, že už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus a život, ktorý teraz žijem, žijem v tele, žijem vo viere Božieho Syna, ktorý ma miloval a vydal samého seba za mňa, alebo seba samého za mňa. A z toho vyplýva, že Pavol bol najviac nadšený z Krista. Že Ježiš žije v ňom, že už nežije pre seba, že už nežije svoj život, ale žije v Kristovi a Kristus je v ňom a vedie jeho život. A toto bolo Pavlovo také, nazvime to, že ja som to nazval, že brutálne nadšenie. A chcel by som, aby sme možno to trošku tak prirovnali k ohňu. A tento oheň nadšenia sa prejavoval v Pavlovom živote na takých dvoch, v takých dvoch liniách alebo na takých dvoch úrovniach. A tu sa budem možno trošku opakovať s tým, čo sme už hovorili, ale ako som už aj minule spomínal, tak tieto znaky nefungujú jedna bez druhej, že oni sa v nejakých bodoch alebo v nejakých častiach života prelinajú. To utrpenie, možno trošku s týmto nadšením, ako uvidíme, pokora tiež má čo dočinenia s ďalšími vecmi a čo ešte uvidíme. Ale, takže len aby sme chápali, že jedna bez druhej veľmi nefungujú, ale že teda tá prvá úroveň toho Pavlovho ohňa nadšenia, alebo nadšenia, že je, že tie údery palíc z Pavla nemohli vyhnať tento oheň nadšenia. Hlad, cez ktorý často prechádzal, nemohol tento oheň nejakým spôsobom zadusiť. Ani neporozumenie a falošné svedectvá, ktoré ľudia proti nemu hovorili, nemohli udusiť tento plamen nadšenia, ktorý mal Pavol. Vody, v ktorých stroskotal, keď stroskotal na lodi, ho neuhasili, väzenie, v ktorom bol, nezlomilo toto jeho nadšenie a ani hrozby nedokázali zastaviť rozširovanie sa tohto ohňa nadšenia, ktoré neboli len v Pavlovom živote, ale šíril ho ďalej. Že teda tento oheň bol naozaj taký, ako aj naše ohne, že keď niekde zapalím niečo, nejaký strom, ktorý je nekontrolovaný, tak môže zapaliť celý les. A takéto niečo sa dialo aj v Pavlovom živote. A tento oheň horel a horel až do momentu, kým sa život nevytratil z jeho tela. Inak povedané, kým Pavol posledný krát nevydýchol, do toho momentu v jeho živote horel tento oheň nadšenia z Ježiša Krista, ktorý v ňom bol a ktorý v ňom tlel. Takže to je tá prvá úroveň toho nadšenia. A tá druhá úroveň, v ktorej sa prejavovalo toto nadšenie, bola plnosť Ducha Svätého v živote apoštola Pavla. Tam teraz môžeme dať ten rímskym 9.1. A tam sa píše, že hovorím pravdu v Kristovi, neklamem a dosvedčuje mi to moje svedomie v Duchu Svätom. Tam potom napomína izraelský ľud. Ale to, čo je z tohto textu dôležité, že vo vnútri apoštola Pavla bol Duch Svätý
A Duch Svätý viedol Pavlov život do takej miery, že aj keď je ľudské svedomie veľmi nestabilné a náchylné na hriech, tak Pavol sa tu o toto svedomie opiera. A svedomie je spoľahlivé len vtedy, keď ho vedie Duch Svätý. Nadšenie apoštola Pavla bolo práve v tom, že jeho život vedie Duch Svätý. To je tá druhá úroveň. A z toho by sme mohli urobiť taký záver, že muž alebo žena musí byť v samotnom strede Božej vôle a kráčať presným stredom toho veľmi tenkého lana poslušnosti voči Bohu, aby volal Ducha Svätého za svedka, tak ako to vidíme v tomto texte. Ak by sme z tohto teda chceli urobiť záver možno pre nás, tak by sme mohli povedať niečo takéto. Živý Kristus, ktorý bol životom, ktorý bol v Pavlovi a prejavoval sa nadšenosťou Pavlovej duše, znamenal zúfalstvo pre peklo, bol životom pre rozrastajúcu sa cirkev a radosťou pre spasiteľovo srdce. A toto je krásne, že teda keď ja mám takýto oheň nadšenia Ducha Svätého z toho, že Duch Svätý žije vo mne, tak to isté sa môže diať aj v mojom, aj v tvojom živote. Že to môže byť zúfalstvom pre peklo, že ja žijem to, čo chce Pán Boh. Môže to byť životom pre rozrastajúcu sa cirkev a radosťou pre srdce nášho Spasiteľa. Že môžeme prinášať Pánovi Ježišovi radosť. A toto je niečo nádherné, že aký dosah môže mať nadšenosť z Krista. Nielen pre jednotlivcov, pre mňa osobne, ak ho mám, ale môže to mať dosah na každého z nás, čo sme na tomto mieste. Ak ty to máš, tak to môže mať zasa dosah na nás ostatných. Že to je ten oheň, ktorý sa rozrastá a zapaľuje iných. Ako som na tom ja, keď sa pozriem do svojho života? Ako je na tom moje nadšenie z Krista? Som nadšený, ale nie vždy. Som nadšený, ale iba v niektorých oblastiach svojho života. Že sú iba niektoré oblasti, v ktorých dovolím Bohu, aby som mohol prežívať jeho nadšenie. Sú veci, v ktorých chcem prežívať svoje vlastné ľudské nadšenie. Pavol prežíval nadšenie, pretože celý svoj život dal Bohu. Nie časť, nie jeho polku, každý kútik, a preto prežíval nadšenie vo všetkom, či už to bolo z ľudského hľadiska pekné, alebo škaredé. Vo všetkom sa odovzdal Bohu a preto mohol jeho život byť plný a celý naplnený nadšením z Pána Ježiša. A my sme čítali, že Pavol vyznáva, že už nežije on, ale že v ňom žije Kristus v tom texte. A to znamená, že starý človek veriaceho, to staré prirodzené ja, zomrelo, pretože bolo ukrižované spolu s Kristom, a nový človek, veriaceho, to nové ja, ktoré dáva Kristus po tom, ako mu odozdáme svoj život, má tú výsadu, že v ňom Kristus prebýva, zmocňuje ho a žije skrze neho. A to neznamená, že to staré ja s pomocou toho zlého, teda satana, sa nemôže nejako postaviť na odpor voči tomu novému, a neprídu žiadne pokušenia a hriech do života človeka, pretože myslím, že nepoviem tajomstvo, ak poviem, že každý jeden z nás, každý jeden deň bojujeme s hriechom, ale sila Kristovho zmrtvých stania je mne, tebe, ak veríš Pánovi Ježišovi a máš tento nový život, je k dispozícii v plnej miere.
A na toto musíme pamätať pri každom tomto znaku, o ktorom hovoríme, že tie útoky tu sú. Prišli, prídu, aj prežívame ich a sú reálne a môže sa stať, že nech sa snažíme akokoľvek v niektorom z tých znakov proste bojovať maximálne, tak nie vždy sa mi podarí v tých bojoch vyhrať s Božou pomocou a aj padnem a nebudem tomu znaku konkrétnemu nejaký verný, ale to neznamená, že Boh nedáva milosť poprosiť o odpustenie a silu znovu bojovať o konkrétny znak Ježiša v mojom živote. Kristus žije vo mne, aj v tebe, ak si mu odovzdal svoje srdce, a to je zmysel môjho života, moja nádej do budúcnosti a zdroj môjho nadšenia. Takže to je ten štvrtý znak, nadšenie v Kristovi a z Krista. A ten ďalší znak, ja som dosť váhal, že či dať ten 5. a 6. znak ako jeden, ale nakoniec som si povedal, že napriek tomu, že to bude veľmi podobné, tak to rozdelím. A oba tieto znaky spája jedno slovo a to je láska. A tým 5. znakom je láska k Bohu. A základom toho je, že keď sa stal Pavol mužom v Kristovi, veriacim, vytvorila sa u neho schopnosť milovať. Ale nie milovať nejak pozemsky, čo dokáže každý jeden z nás, ale myslím, že každý z nás chápe, že keď príde Boh do života človeka, tak ho obdarí láskou, ktorá nie je prirodzená, ktorá nie je úplne z tohto sveta. A presne toto sa stalo u Pavla, to môžeme sledovať v jeho živote. A táto láska je v niečom odlišná od toho, čo sme schopní, ako sme schopní milovať my. A poprvé a nadovšetko miloval teda Pavol svojho pána, preto je tá vec, teda ten 5. znak, že láska k Bohu. A dôkazy o tejto láske k Bohu sme už videli v tých predchádzajúcich znakoch. Že prechádzal utrpenia, bol ochotný sa koriť kvôli pánovi Ježišovi, kvôli tomu, že mu za to stojí. A aj v prvom liste Jána, 4. kapitole, v 16. verši, toto hovorí teda apoštol Ján, nie apoštol Pavol, ale viac menej doplňuje túto vec Ján. A my sme poznali a uverili v lásku, ktorú má Boh k nám. Boh je láska a kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. A asi nemusím hovoriť ani o tom, že keď sa pána Ježiša pýtali, že aké je najväčšie prikázanie, tak pán Ježiš povedal v Matúšovi 22, 37 a 38, milovať budeš pána svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou mysľou. To je veľké a prvé prikázanie. Takže naozaj znakom Ježiša Krista v živote Pavla bola láska k Bohu. A vlastne to vidíme aj ako taký jasný príkaz pre nás dnes, v dnešnej dobe, že to musí byť aj v mojom živote. Že v živote veriaceho človeka, toho, ktorý hovorí, že Pán Ježiš je jeho pán, musí byť základom láska k Bohu. Že je toto prvé a hlavné prikázanie. A práve preto, možno tak paradoxne som to dal na koniec, aby sme si to najviac zapamätali, že ten najhlavnejší bod je láska, pretože to je najväčšie prikázanie. A táto láska by mala byť v našom živote. A tam vidíme, že tam je, že z celým svojim srdcom, celou dušou, celou mysľou. A toto srdce, duša, mysel, tieto výrazy vo všeobecnosti znamenajú, že Boha treba milovať celou našou silou a schopnosťami a že iné veci nemáme milovať viac ako Boha.
srdce, emócie, teda srdce z nás hovorí o emóciách, vôli alebo našom cieli. Duša hovorí o duchovných schopnostiach a mysel hovorí o intelekte a schopnosti nášho myslenia. Všetkým týmto máme milovať Boha. Miluješ Boha najviac na svete? Ak vyznávaš, že On je tvoj Pán? Šiestý znak, posledný, o ktorom chcem hovoriť, je láska k ľuďom. Pavol miloval ľudí, svojich nepriateľov, miloval aj skúšky, cez ktoré prechádzal, a ťažkosti jeho duše. A láska ho zaniesla k strateným, k tým posledným, ktorí sú najnižším v spoločnosti, najchudobnejším, ale zároveň táto láska k iným ľuďom ho zaniesla aj za veľkými intelektuálmi tej doby, náboženskými vodcami, ktorí mali svoje tradície a svoje predstavy, a aj za vojenskými vodcami a panovníkmi. Pavol si nevyberal, za kým ide a komu má hovoriť evanjelium. Kam ho Boh poslal, tam išiel a z lásky k Bohu a z lásky k ľuďom im hovoril evanjelium a pozýval ich na cestu za Pánom Ježišom. A za týmito všetkými Pavol išiel, túžiac získať týchto ľudí pre svojho Pána. A láska ho poháňala pokúšať sa pre svojho Pána aj o veľké veci. A čo je na tom také najpozoruhodnejšie, že Pavol sa z lásky k týmto ľuďom vrúcne za nich modlil. Keď sa my zamyslíme, alebo keď sa ja zamyslím nad sebou, koľkokrát sa reálne modlím za tých ľudí, ktorých nemám až tak rád, alebo ktorí sú nie až tak podľa môjho gusta, alebo ktorí mi ublížili, alebo ma nenávidia. Úprimne poviem za seba, že nie veľmi, ak vôbec. Ale Pavol sa z lásky k ľuďom, teda k Bohu a k ľuďom, modlil aj za týchto ľudí. Za každého a volal každého k pokáňu. Nech už sa k nemu správali títo ľudia akokoľvek. Či ho bičovali, bili palicami, či ho väznili, čokoľvek, Pavol sa z lásky k týmto ľuďom za nich modlil a prihováral k Bohu za ich životy. A ten text z Matúša z 22. kapitoly, keď sa tam Pána Ježiša pýtajú, tak pokračuje, že druhé je mu podobné, milovať budeš svojho bližného ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach spočíva celý zákon aj proroci. A to sú hlavné body, môžeme to tak povedať. Možno vám niečo hovorí meno Amy Carmichaelová. Ona bola misionárkou v Indii a ona sa raz modlila takýmito slovami, alebo niekto zaznamenal jej modlitbu, a v tej modlitbe hovorila: Bože, daj mi lásku, ktorá prerazí cestu, a vieru, ktorú nič nevydesí. Pavol, ďalší apoštoli, ako napríklad Ján, ale aj mnohí ľudia pred nami, napríklad ako táto Amy, kráčali cestou tajomstva získania duší, a tým hlavným motivom, aby získali ľudské duše pre Pána Ježiša, bola láska. A to nie je ani tajomstvo, to je to krásne, čo by mal mať každý jeden z nás. Veľkí víťazi v boji o duše boli vždy tí, ktorých láska k ľudským dušiam bola veľká. Takže ak ja chcem získať ľudí pre Pána Ježiša, ak ty chceš získať ľudí pre Pána Ježiša, tak musí moja, tvoja láska k týmto ľuďom byť veľká. Všetky menšie lásky v ich živote boli
prerazené touto veľkou láskou. Veľká láska k Bohu ich viedla k slzám, k bolestiam, ale aj k víťazstvám, ktoré mohli dosiahnuť z Božej milosti, aby niesli Krista. A otázka možno na mňa je, a otázka aj na teba je, že akú máš ty lásku k druhým? Akú máš lásku k tomu, čo sedí vedľa teba? Je to niečo povrchné? Je to niečo, že a tak znesiem ho? Alebo je to niečo, čo naozaj prežívam vo svojom živote? A keď som rozmýšľal nad týmto znakom, tak som si spomenul na to, keď som písal počas vysokej školy svoju bakalárskú prácu. A v tejto bakalárskej práci ja som rozoberal 50 piesní, alebo 50 chválospevov, ktoré bežne v našom zbore spievame, či už v piatky alebo v nedele. A medzi inými som sa pozeral aj na to, koľkokrát sa v piesniach objavuje tematika lásky človeka k človeku. A z týchto 50 piesní sa o tejto láske človeka k človeku hovorí, alebo hovorilo, len v 5. Neviem, či 10% je veľa alebo málo, to nechám na vaše posúdenie, ale ak takáto láska má byť našim druhým hlavným prikázaním, alebo porovnaná k láske k Bohu, tak tak si dovolím tvrdiť, alebo urobiť taký záver, že je to celkom žalostné a máme na čom pracovať. Hej, keď by som mal podľa tých piesní hodnotiť to možno, ako žijeme, alebo nad čím rozmýšľame. A nemyslím to tak teraz, že máme prepisovať texty piesní, ale že vo svojich životoch nemáme zabúdať rásť v láske k Bohu a v láske k ľuďom okolo nás. Aj keď je to ťažké, pretože tak, ako sme čítali, v kom je Boh, v tom je láska. A chcem tento posledný znak zakončiť už len jedným textom, a to je zas z 1. Jana, zo 4. kapitoly, 20. a 21. verš, a tam sa píše, ak niekto hovorí, milujem Boha a nenávidí svojho brata, je klamár. Veď kto nemiluje svojho brata, ktorého vidí, nie je schopný milovať Boha, ktorého nevidí. A toto prikázanie máme od neho, aby ten, kto miluje Boha, miloval aj svojho brata. No a teraz tá možno taká najdôležitejšia otázka, ako som na tom ja so znakmi Pána Ježiša na svojom tele, v mojom živote. Hovorili sme o oddanosti povereniu, pokore, utrpení, nadšení, láske k Bohu a láske k človeku. Ako viditeľné sú tieto znaky Pána Ježiša v mojom srdci? Ako viditeľné sú tieto znaky v tvojom srdci? Na čo, možno vás napadne taká otázka, že na čo vôbec tieto znaky potrebujem? Prečo by som ich mal nosiť vo svojom živote? Však mne je dobre tak, ako som. Ja som spokojný, ničím ťažkým neprechádzam, nejako to nepreháňam a žijem si taký OK život a je mi fajn. Problém nastáva v tom, že ak vo svojom živote nenosíme znaky Pána Ježiša, nosíme tam znaky niekoho iného. V Biblii máme ešte jednu zmienku o znakoch a to v zjavení v poslednej knihe Biblii 16. kapitoli a tam v 1. a 2. verši čítame: Potom som počul mohutný hlas chrámu, ktorý hovoril 7 anielom: Choďte a vylejte na zem 7 čiaš Božieho hnevu. Odišiel prvý aniel a vylial svoju čašu na zem,
na ľuďoch, ktorí mali znaky šelmy a ktorí sa kláňali jej obrazu, sa povyhadzovali zhubné a zlé vredy. A tieto znaky šelmy, tým sa myslí znaky toho zlého. Toho, kto vládne v tomto svete, teda satana. A tá voľba je na nás. Buď budeme nosiť znaky na svojom tele, znaky Pána Ježiša, znaky Krista, alebo znaky Antikrista. Bohužiaľ, alebo možno, že vďaka Bohu, nič medzi tým neexistuje. Nie je, že môžem si vybrať túto kúsok a zvyšok je jedno. Nie. Buď môžeš nosiť znaky Krista, alebo Antikrista. A ak nenosím znaky Pána Ježiša, tak som na tej opačnej strane. Možno ste počuli takú vetu, alebo taký výrok, že všetko viac ako peklo je Božia milosť. Čo je peklo? Myslím, že to nemusím asi veľmi opisovať, ale Biblia to opisuje ako jedno strašné miesto a v podobenstve, ktoré hovorí Pán Ježiš, Matúš 13, 40 a 42, sa píše, ako teda zbierajú kúkoľ a pália v ohni, tak bude na konci sveta. Syn človeka pošle svojich anielov a tí vyzbierajú z jeho kráľovstva všetky pohoršenia i tých, čo páchajú nepravosť a hodia ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škrípanie zubami. A ja dodám, že tam nebude iba plač a škrípanie zubami, ktoré bude trvať pol hodinku alebo hodinku, ale tam bude večný, nikdy nekončiaci plač a nikdy nekončiace škrípanie zubami. A ako sme povedali, všetko viac ako peklo, toto strašné miesto, je Božia milosť, tak tým pádom daň za tie znaky Ježiša Krista, ktoré v nás budú, tým, že veríme v Krista a tým, že vyznávame, že sme jeho, budú vždy menším utrpením ako peklo. Aj keď, možno z ľudského pohľadu, sa nám to môže zdať ako niečo strašné, ako niečo, čo neprežíva nik iný, alebo nemá v dejinách ľudstva obdobu, ale nikdy to nebude také strašné ako peklo, ktoré čaká pre tých, ktorí nepatria Pánovi Ježišovi a ktorí vo svojom tele alebo na svojom tele nenosia jeho znaky. Možno si niekedy povieme, že toto, cez čo prechádzame, presahuje naše sily a schopnosti. Vďaka Ježišovi, že v tom nie sme odkázaní na naše sily a na naše schopnosti. Ale že je to o ňom a že na neho máme byť úplne odkázaní a že on nám pomôže vo všetkom a z jeho síl a z jeho schopností nakoniec dosiahneme víťazstvo. A nič medzi tým nie je. Hej. Dokážeme sa umenšiť, aby sme na našich telách, na našich dušiach a na našom duchu niesli znaky Pána Ježiša Krista. Nechať sa ním označiť možno niekedy bude znamenať bolesť. Chceme to? Chceš to ty vo svojom živote? Niesť znaky znamená možno aj pohanenie od niekoho, pretože Boh nie je populárny v tomto svete. Aj keď bude niekedy ťažké niesť tieto znaky, tak koniec toho je krásny a už tu na zemi môžeme prežívať s Kristom ten krásny pokoj a to, že niesť Ježišove znaky sa oplatí a stojí to za to, tak ako to vyznával apoštol Pavol vo svojom živote, že to terajšie ľahké utrpenie je ničím oproti tomu, čo nás čaká v nebesiach,
to krásne a to stojí za to. Zvolíme si niesť znaky Pána Ježiša Krista vo svojom živote? Ak áno, tak nech nám dá Pán Boh silu v tomto rozhodnutí a nech nás vyzbrojí silou z výsosti k takémuto životu. A to vám aj sebe, ale každému jednému z nás žehnám, aby sme naozaj dokázali mať a prežívať takéto znaky vo svojom živote a že aj keď to niekedy bude ťažké, tak to stojí za to, pretože nás čaká nádherná budúcnosť s Pánom Ježišom. Takže možno by ste vy ešte doplnili nejaký ďalší znak, ktorý by vám napadol. Možno vidíte ešte niečo veľa dôležitejšie, ako som ja povedal, ale myslím si, že týchto 6 vecí má dosah na každú oblasť nášho života a že naozaj nás to môže viesť vo väčšej poslušnosti žiť život pre Neho. A na záver už ich len zopakujem a potom by som sa chcel modliť. Oddanosť povereniu, pokora, utrpenie, nadšenie, láska k Bohu a láska človeku. To sú znaky, ktoré majú byť viditeľné v našom živote. Tak sa môžeme modliť. Ďakujem ti, drahý Pane Ježišu, za to, že ty naozaj vidíš do hĺbky našich srdc, že pre tebou nič nie je skryté a vidíš naozaj zákutia nášho srdca, to, čo všetko ti patrí, čo všetko ti nepatrí, v ktorých veciach zlyhávame, alebo naopak, v ktorých veciach sme silní. A ja si uvedomujem, Pane Ježišu, že naozaj, keď ty prichádzaš do života človeka, tak my nemôžeme nič iné robiť, iba sa podriadiť tebe. A ďakujeme ti, Pane, za ten nádherný príklad apoštola Pavla, že ako on niesol tie tvoje znaky na svojom tele a akú to malo moc nielen v jeho živote, ale aj v živote ľudí okolo. A že aj nás dnes pozývaš k tomu, aby sme tieto znaky teba, drahý Ježiš, niesli na svojom tele. A ďakujem ti za to, ale že my nie sme na to sami, že my nie sme odkazaní na vlastnú silu, na vlastnú múdrosť, na vlastné schopnosti, ale že sme odkazaní na teba. A je to také krásne, že naozaj v tebe máme tú pomoc, v tebe máme tú silu. A tak naozaj, drahý Pane Ježišu, ja ťa veľmi prosím, ak je tu niekto, kto potrebuje, a ja vyznávam za seba, že to tiež potrebujem, že potrebujeme rásť v poznávaní tých tvojich znakov a v tom, že ich chceme nosiť na svojom tele. Prosím, men naše srdcia, men nás tak znútra navonok, aby naozaj tie znaky tvoje boli nielen vo vnútri niekde skryté, ale aby boli viditeľné a tak, aby sme nimi mohli aj slúžiť iným, aby ty si si nás mohol používať v životoch iných ľudí. Daj nám, Pane, prosím ťa, k tomu silu, múdrosť, vyzbroj nás mocou z výsosti a nech naozaj, Pane Ježišu, každý jeden z nás, tak ako sme tu, si volíme na každý jeden deň tie tvoje znaky a nie znaky toho zlého. Pomôž nám v tom, pretože sme úplne odkazaní na teba a nedokážeme v tomto svete ísť z vlastných síl. Tak nech je tvoje meno oslavené a vyvýšené. Amen.